Ahojte kamaráti, minule sme vám ukázali našu školskú jedáleň a naše milé pani kuchárky. Dnes by som vám chcel ukázať náš najnovší prírastok vo výtvarnom ateliéri. Určite ste nevedeli, že máme skutočnú pec na vybavovanie keramiky. Žiaci si môžu svoje nápady pod vedením zaškolených pani učiteľiek a pani vychovávateľiek pretvoriť v skutočnú keramiku. A teraz vás zavediem za našou pani učiteľkou výtvarnej výchovy. Dobrý deň. Prezradíte nám, čo vás viedlo k vyučovaniu výtvarnej výchovy? Tak baví ma práca s deťmi, to je jedna vec, a taká druhá najpodstatnejšia, že kreatívna činnosť je taká odjakživa taká pre mňa príznačná. Aké sú najväčšie výzvy učenia výtvarnej výchovy? Tak v prvom rade na prvom stupni je problém s časom, málo času, a na tom druhom stupni je problém s motiváciou starších žiakov. Ako vznikla myšlienka pracovať s keramikou na našej škole? Práca s hlinou má terapeutické účinky, deti to baví a to bol taký základ myšlienky, že budeme do budúcna pracovať s hlinou. Ahojte dievčatá, zaujímalo by ma, či vás baví výtvarná výchova. Áno, baví, je to taký oddychový predmet a celkovo akože sa môžeme ukázať v tej výtvarnej, že čo dokážeme. Môžeme aj vyjadriť svoje pocity v našich malbách a modelovaní. Ako sa vám páči práca s keramikou? Je to nové, takže nás to zaujíma asi o trochu viac ako obyčajné kreslenie. Najviac baví to, že môžem to modelovať, chytať tú hlinu a prejaviť sa iným spôsobom ako doteraz. Čo ste teraz modelovali? Sme teraz modelovali vlčí mak, ktorý bude slúžiť ako dekorácia na školské akcie. Ja som sa vyjadrila abstraktne a ani sama neviem, čo z toho ešte bude. Toto bola keramická pec. Takto vyzerajú hodiny výtvarnej výchovy u nás na šestke. A čo bude na budúce? Nechajte sa prekvapiť po Veľkej noci.